Čaute ľudia, dlho sme sa nevideli, moje meno je Selassie, vítajte na channeli Selassie Extra, je tu so mnou Evis, MC Evžen, what's up my nigga? Hello everyone. A ešte sa sem vrátim, takže počkaj tu. Chcel by som vám povedať pár informácií, keďže sme sa dlho nevideli. Chcem vám povedať, že prečo sme sa dlho nevideli. Vonku trošku prší, takže idem zavrieť okienko. Let me close the window, baby. Otvorím vetračku, tak. Jeden z dôvodov, prečo sme sa dlho nevideli, boli sme cez víkend na UFE, proste v Bratislave, na moste SMP, je hore UFO. A Asus tam mal proste event, že Extreme Gaming, kde sa úplne hore na streche hral Counter-Strike, hrali tam dva týmy. A bol som tam ja a Ment, potom som hral s mojím tímom proti Mentovmu tímu. Je záznam, celý záznam z tohto eventu nájdete na twitch.tv/re_load TV, alebo si môžete pozrieť na Dušanovom channeli Dukové videá. On tam spravil proste highlight z toho zápasu, kde som hral vlastne ja proti Mentovi. V mojom týme bol Evžen, Asimister, Sepčo a Dušan a roznesli sme ich tým úplne najviac na sračky, sme ich proste zničili, pretože sme najväčší gangstri. Áno, presne tak. No, ďalej, čo je taká novinka? Práve som dostrihal a renderuje sa video blind make-up s Betkou. Išlo tam vlastne o to, že sme si navzájom robili make-up a mali sme pritom zaviazané oči šatkou, takže tuto môžete vidieť 1 minute and 27 seconds remaining, takže tak, close the, vypni, tak, dobre. Takže akurát to renderujem, čiže o chvíľku by to malo byť na YouTube, moc sa na to teším, moc sa teším na ohlasy. Takisto by som chcel povedať, že vám veľmi pekne ďakujem za ohlasy na videu Selassie rapuje komentáre a priznania o sexe. Nečakal som, že to bude mať až taký úspech, ale má to dosť pozretia, je tam aj dosť lajkov, takže určite v tom budem ďalej pokračovať, moc sa na to teším. A prečo je tu vlastne Evžen? Evžen, čo ideme točiť spolu? Minecraft. Ideme točiť Pizza Cancer Challenge. Ideme točiť tzv. Pizza Challenge. Počkaj, sadnem sem vedľa teba. Trošku sme si to upravili, no. Pozrite sa, čo tu je, tieto stickies, ja to úplne milujem zbierať, je tu toho veľa. Pozrite sa na to. Pozrite sa, čo deťom kupujete. Potrat. Deťom kupujete potrat, ktorý si môžete nalepiť na chladničku. Takže výborne, výborne. No, ideme točiť tzv. Pizza Challenge. Ide o to, že som napísal na Facebook, nech nám fanúšici napíšu ingrediencie, ktoré použijeme do pice. Takže 2 veci na základ, 4 veci na vrch a potom ešte 2 veci na úplný vrch. Chápete? Teda na stred. Tak. Teraz pôjdeme. Evžen to zapísal, rozstredil to do 3 pohárikov a ideme si proste teraz vybrať tie ingrediencie, pôjdeme ich nakúpiť a pôjdeme proste spraviť asi tú najhnusnejšiu pizzu, akú sme kedy v živote jedli. Evžen, aké máš pocity? Dúfam, že sa nedogrsam. Keď som čítal tie veci, tak bolo ťažké vybrať niečo, čo by sa dalo kombinovať. Pretože tam ľudia písali také veci, že niektorí tam písali fakt sračky, ako napríklad, že hovno, šťanky a také. Chlpy z rytí, chlpy z vajec. Áno. Úplne, že... Niektorí tam mali v pohode veci a niektorí som zase dal obyčajnú pizzu. Napríklad Tibek tam dal proste, že kečupový základ. No. Čiže niektorí fanúšici sú normálni, ďalší fanúšici sú trošku ujetí a niektorí sú úplne mimo. Úplne mimo, že proste zaviazať ich do kazajky a na psychiatriu, ale aj tak vás mám strašne rád. Ale čo by to bolo, kebyže tá pizza není nechutná, hej? Takže bude to, dúfam, že veľmi nechutné a proste musíme si vybrať ingrediencie, nakúpiť ich a ideme potom z toho spraviť pizzu a najhoršie bude to, že tú pizzu budeme aj jesť. Najhoršia ingrediencia, čo tam je mačacie jedlo. Mačacie jedlo. A druhá je Zubná, wasabi. To nie je až tak zlé, ja wasabi nemám rád moc. Nemáš rád wasabi? Nie, ale je tam napríklad aj niva a ja nivu neznášam. Ja viem, preto som to tam dal. Nie. Lebo proste ja nemám rád wasabi, nemáš rád nivu. To sú také proste... Takže to bude úplne, že mačaco, nivovo, wasabi pizzoška, takže bude veľmi dobrá. Som zvedavý, čo na to povie Betka, keď sa to bude piec, pretože keď nám budú takéto ingrediencie, tak to bude fakt smrdieť. No, to bude sedne. Takže bude to úplný dream. A to videjko vydám asi v stredu. Zajtra si dáme video z hry Skill, ktorú som už dlho nehral, pretože mi nešla spojazniť a konečne si ju môžem zahrať, lebo som si preinštaloval komp. Pardon. Ďalšia vec je, že som strašne hladný a nechcem zrovna naplniť svoj žalúdok
takou hnusnou pizzou, takže sa možno aj dogrcáme z toho, takže bude to fakt ujeté videjko, Ďalšia vec, že pozrite sa, hovoril som vám, že tieto obrazy tu mám, tak som si tu vymaloval, tento roh som si tu pekne vymaloval a tuto pôjde akustická pena, takže akustická pena, vymalované, sem pôjdu všade obrazy, takže tak, bude to úplne super a spravím ďalší update vlog, keď už tam budem mať všetky tie obrazy a tak ďalej. A internet. Počúvajte, ešte to vám chcem povedať o tom streame, že mňa strašne mrzí to, ak je tu niekto medzi vami, kto dal proste subscribe na môj Twitch channel. Mňa to strašne mrzí, že nemôžem streamovať, pretože som si myslel, že presťahujem sa a budem môcť streamovať hoci kedy, proste nikto ma nebude rušiť a tak ďalej. Ale jednoducho nemôžem streamovať, pretože mi to stále padá a stále sa to nevyriešilo. Už som tam volal, v kuse mi hovoria, že je to v poriadku, neviem čo, takže neviem, ako to mám vyriešiť. Ja sa naozaj snažím, vy si myslíte, že na to prdím, ale ja sa naozaj snažím vyriešiť tento problém, lebo stream je jedna z vecí, ktorá ma neskutočne baví a viem, že aj vás ľudí baví to pozerať. A nechcem prísť o publikum, ktoré sleduje môj Twitch, takže sa vám ospravedlňujem, naozaj sa snažím to vyriešiť, ale jednoducho nemôžem to nejak hnať. A aspoň mám viac času venovať sa YouTube, nech dáme už tých 300 000 fellas, OK? Takže to bude všetko na tento vlogík. Ak ste sa dostali až sem, tak som veľmi rád, že to pozeráte. Po prípade mi môžete napísať do komentu, že čo by vás tak zaujímalo, alebo že či je tento formát videí proste dobrý, či vás to baví pozerať. A ak vás to baví pozerať, tak je to super, pretože je to jednoduché, ľahké, rýchle, poviem vám aspoň nejaké novinky a tak. Takže sa vidíme sa, určite choďte čekovať YouTube, refreshujte to, neviem, každú chvíľku by sa tam malo zobraziť najnovšie videjko a držte nám palce, nech neumreme. Evžen. Bude to zložité. OK, takže vidíme sa pri ďalšom random vlogiku alebo na videu na hlavnom channeli. Majte sa pekne, lajkujte, komentujte, odoberajte, usmievajte sa. Bigidi apidi.